Moje meno je Alien235, som jeden z tých ľudí, ktorí na tento channel budú prispievať svojimi videami. Čakám veľa hodnotenia, kritiky, kladných komentárov, záporných komentárov a tak ďalej. Čakám vaše rady, čakám tipy, čo by som mal natáčať. To je asi tak všetko, čo by som od vás, divákov, chcel, žiadal a tak ďalej. K môjmu PC a hraní. Môj prvý gameplay po prípade Let's Play ešte nie je rozhodnutý, no určite niečo to bude. Hra, samozrejme. Môj PC nie je až tak výkonný, takže čakajte pri mojom hraní sem tam menšie lagy, ale myslím, že sa budú dať odpustiť. To je všetko odo mňa, od Aliena, pre vás, divákov. Čau.